prekariát vo svojej podstate je akási socioekonomická jednotka, podobne ako proletariát, akurát slovo prekariát pozostáva z dvoch častí, a to prekarité, to znamená neistota, a proletariát, to znamená pracujúci. Pochváľovať si flexibilitu práce dnes mi príde ako nejakým spôsobom nechať sa vydierať a byť za to vďačný, alebo pochváľovať si to, že som vydieraný. Ak by sme to mohli nejak pripodobniť, tak ono to má ako keby charakter akéhosi moderného nevoľníctva. Jednoducho je tam nejaký ten pán Arab, hej, a vlastne niekto, kto vlastní výrobné prostriedky, vlastní kapitál a vlastní proste tú prácu, dáva tú prácu, a jednoducho on určuje tie podmienky s tým, že ten, kto pracuje, tak je ochotný za to, aby mohol pracovať, sa prispôsobiť akýmkoľvek podmienkám. Ale vlastne tá práca kapitulovala a vlastne ten kapitál ju porazil v tomto zmysle. On určil pravidlá a podmienky, akým spôsobom tá práca má vyzerať v súčasnosti. Čiže vlastne je to vlastne kapitulácia pred kapitálom. Ja som toto pesimistom, čo sa týka budúcnosti. Ja sa nazdávam, že vlastne pokiaľ nedôjde k nejakým zásadnejším objektívnym zmenám, tak tento trend bude pokračovať.